Blicke vorwärts, nie zurück, frischer Mut und neues Glück. Príbeh spoločnosti sa začína malým vynálezom s veľkým vplyvom. Theodor Stiebel vyvíja ponorný varič pre komfortnú prípravu teplej vody v domácnosti. Ohrev vody je pohodlnejší, efektívnejší a bezpečnejší. Plný odhodlania a vášne založil Theodor Stiebel v roku 1924 v Berlíne vlastnú spoločnosť so skromným počiatočným kapitálom. V tom čase bol Berlín považovaný za tzv. Elektrické mesto s mnohými významnými spoločnosťami v elektrotechnickom priemysle. Inšpirovaný pokrokovým duchom doby, Theodor Stiebel vyberá obchodné meno pre spoločnosť bez dlhšieho uvažovania. Eltron. Názov, ktorý spája podnikateľského ducha a veľkú túžbu vyvíjať inovatívne elektrické produkty, ktoré uľahčia každodenný život. Nasleduje registrácia patentu na prstencový ponorný varič. V tom istom roku sa Theodor Stiebel vracia z veľtrhu v Lipsku so 600 objednávkami. Ponorný varič sa okamžite stáva bestsellerom. Vďaka vládnemu stavebnému programu má už mnoho domácností elektrinu. Theodor Stiebel si uvedomuje príležitosti z toho plynúce. V roku 1927 vyvíja prvý malý prietokový ohrievač vody do kuchyne a je priekopníkom na trhu s ohrievacími zariadeniami. Po tejto revolúcii nasleduje expanzia s pobočkami v Londýne a Zürichu a čoskoro sa spotrebiče od Stiebel Eltron stávajú populárne aj v domácnostiach v Austrálii, Indii a Číne. Krach akciového trhu v New Yorku však spôsobuje globálnu ekonomickú krízu. Dochádza k zatváraniu spoločností a hromadnému prepúšťaniu. Napriek diktatúre, ktorá vládne v Nemecku, Stiebel Eltron naďalej rastie vďaka gigantickým investíciám v oblasti infraštruktúry a stáva sa oficiálne špecializovanou továrňou pre výrobu elektrických zariadení na ohrev vody. V roku 1939 sa začína druhá svetová vojna. Zo dňa na deň sa všetko mení. V roku 1943 je budova spoločnosti vážne poškodená pri nálete bombardérov a o 2 roky neskôr obsadená. Theodor Stiebel sa vracia na začiatok, no nevzdáva to. So 60 zamestnancami začína opäť v meste Holzminden a vyrába produkty pre povojnové domácnosti. Várne platne, ponorné variče, zariadenia pre ohrev vody, dokonca aj čajové kanvice a žehličky. Stiebel Eltron poskytuje domácnostiam komfortný ohrev vody s jednoduchou obsluhou.